Ešte raz im zatleskame. Všetci sa pozerajte na tú peknú fotografku, ktorá je mama tej dievčiny zo zase. No a ide vyhlasovanie našej 13:40. Ale počkaj. Toto bol môj splnený sen. Nesplnený čias. Počkaj, teraz povieš. A my budeme buď 4. alebo 3. Uvidíš, ty sranda. Áno, prvé strážovacie poukazy. Ale nie, Vitálite vydáme. Devčatá, dostali Budeme ste? 4. Ja chcem druhé miesto. O 2 sekundy budeme 4. Takto tam mám ísť. Takto tam mám ísť, jak debil. Krásne tréningy dostanete nápleť a budete ešte krajšie, lebo vyzeráte stále úžasne. Oni sa potili a chceli pekne vyzerať, tak si nezobrali kamery. Tieto naše prvé ripovženky, predstavte si, že oni si nič nezobrali. Ale majú pekné fotky však. Naša ZSV fotografka. Štafeta Mix. 3. miesto. Opäť tým BMSK s kapitánom Rastislavom Cíchom. Tak tí sme už nepredbehli. Cíchovci. Aha. No, a ja už predbehol. Tento pán. A ešte ten 4. to neviem. Vieš, že to Cích? Ako? Rodina Cíchovcov, hej? Vážne? Ako sa volá 4? Čo ti je? Tak fakt sme 4. Áno. A bolo to no vlastne 100 metrov. Čo, najmyslíš vážne? Bronzové medaily dostávate pred... Tak sme 4. Na čas 59-48, veľmi kvalitný mix, krásna zmiešaná kombinácia, musíte byť veľmi vyvážený, áno. To neviem, to už nelajú nepredbehli. Dostávate poukazy, blízko... Do piče, to bolo pár sekúnd, kurva. Dobre? Nevadí, štvrtý sme v živote neboli. Ale 4? Keď sme konečne mohli byť na pódiu? Ja som sa Tak snažil. naozaj sme mohli byť na pódiu. Asi áno. Sestry a jedna z nich si zobrala... No nič, no keď teraz nepovie druhé, že Grasshopper tým, tak nič, no. Ináč by ti Jamoši sa volal. Ale možno by mali poruchu počítači. Dobre, je tu, ne, že to nepáš.